Pozrime sa, dámy, na najluxusnejšiu kolekciu v Mary Kay, a to je Tampa Reaper kolekcia. No a ja mám tu česť vám práve teraz o nej trošku porozprávať. Sú to najvyberanejšie produkty a vieme, že aby sme všetko mohli používať a aby nám aj fungovalo veľmi dobre, tak ako prvý krok je čistiaci penivý krém, ktorý vám otvorí pleť, vyčistí ju od make-upu a nečistú a používa sa ráno, večer a vydrží vám skoro pol roka. Dôležité je používať séra, preto v tomto sete máme 3 séra, z toho tieto dve biele fľaštičky z Clinical Solutions sú dermokozmetika. Sú to naozaj intenzívne super séra, ktoré idú hlboko do pokožky. Jedno máme, vlastne to prvé bolo rozjasňujúce na zjednotenie tónu pleti a toto druhé je s kyselinou hyaluronovou, aby nám rozžiarilo, ale zároveň hydratovalo tú pleť. No a liftingové sérum je vychválené pri klientkách, pretože nádherne vypína pokožku, zmatní ju a je viditeľné práve to, že tá pleť je naozaj vypnutá. No máme tu denný krém a nočný krém. V dennom máme dokonca faktor 30, čiže vás krásne chráni. No a v nočnom je intenzívna látka, to je práve retinol, ktorý je vyhľadávaný v luxusných krémoch pre účinky omladenia pleti. No a na záver vlastne tu máme krém na opuchy, ktorý potrebuje mať vo výbave kozmetickej každá jedna dáma. A perfektná vec je, že tento set je urobený tak, že liftingové sérum v hodnote 70 € máte ako darček. Takže verím, že sa vám tento set páči, že sa budete informovať a že práve vám ho budem môcť nachystať a odozdať.